Stratil si sa, chlapče? Poď sem. Jeho návrat. Som rada, že si celý. Čo sa tam deje? Sa mení Koč! Na boj o prežitie. Volala mi Lili. Videla, ako niekoho zastrelili. Aby zachránil rodinu. Amanda, sú tu piati muži. Ticho. Chcem voľný priechod s dievčaťom. Musí sa postaviť krutému súperovi. Geisel, predok! Jackson, boky! Vojak 3 v piatok o 22:15 na Jojke.